Ahojte, vítam vás na obliadke trojizbového bytu v Ružinove na Štefúnkovej ulici. Poďme sa hneď na ňo pozrieť. Milí priatelia, dúfam, že ste si túto videoobliadku užili tak ako ja. Rád by som ešte zdôraznil veľkosť tohto bytu. Metrážou sa síce jedná o trojizbový byt, avšak v rámci metrov štvorcových je na úrovni štvorizbového bytu. Čo sa týka lokality Ružinov, je výborná lokalita, je tu výborná dostupnosť do centra a každý nový kupujúci alebo vlastník si túto lokalitu užije. Ak budete mať záujem o obliadku, neváhajte ma kontaktovať na toto uvedené telefónne číslo a teším sa na vás. Ahojte!